Jo, takže čaute ľudia, vítam vás v tomto videa. Toto je Roblox hra. Počkejte, vypnem zvuky. No. To je Roblox hra. Neviem, jak sa volá, ale to budete mať niekde na názve videa. No, jak vidíte, toto hru už som hrala. Ale nie, natočila som to, takže ideme to napraviť. No. V tejto hre ide vlastne o to, sú také ako keby, že stage, skakacie. A tu máte, že jak vysoko skačete, tak musíte, kým budete mať viny. Poháry. Tak idem. Hlavne nech sa nezabijem. Neviem. Lebo s Gazdžinou sme rozprávali, že mala ťa nechať. Hop. Počkej, najlepšie by bolo zapnúť aj tie zvuky. OK. Toto hru si môžete tiež zahrať, lebo budete mať vlastne aj ten názov. Áno, ja sa teraz zabijem. Joj. Hop. Ty, videli ste to? Tesnota, ty kokos. Hop. Je. Teraz to nie je veľmi zaostrené, dobré. Tak vidíš, ona aj Simone koľkokrát povedala. Nie. A nakoniec som čítala, ale hop, ideme. Ty. No dobre, a máme 4 viny. OK. Jak vidíte, dneska som tu sama vo videu. B. Som ovca. B. Nie. Tak na toto budeme potrebovať väčší jump. Áno. Jak vidíte, tak to skačeme v 38. No to je normálny jump. Dobre. Hop. Hej, nevram nič, hej. Pršic. Jej. Do prčic. Kde som bola? Ľudia neviete, kde som bola? Tu som bola, OK. Vedia na... Počkej. Ty. Ľudia, tesnotka. OK. Halo. Do prčic. Takže paráda, ľudia. Spadla pekne do vodičky. OK, počkajte, musela som. Prečo chodím cez toto? Ako... Nechcem nič kupovať. Nemám Robuxy teraz. Aha, na tu. Počkaj, čo to je? Toto asi nepôjdem. A toto? Jejda. Tak, OK. Tak, dobre. Kde som to doprčili bola? OK, toto. Už viem. Do prčic. Nechcem nič 49 Robuxov. Oba. Ježiši. Bože, ten zvuk. Nie, ale mám to trošku na nervy vo mne, hej. Ty, koukajte, ono to mizne. Pred chvíľu ste to videli, jak mi to zmizlo priamo pred očami aj teraz. Proste, ja sa radšej... Jo. Takže ne. Takže toto...
Ľudia, napíšte do komentárov, že či sa dostanem vôbec ja na koniec. OK. Jak vidíte, mám tablet pekne v nabíjačke. A nepôjdem tam. Určite ne. Počas toho, jak sa snažím ísť aspoň na koniec, no tak dajte like a napíšte komu. Ty kokos. Videli ste to, ty vole. Aha, počkej. Do perčic, ja to nedám. Čakajte ľudia. Pôjdeme toto skakať, ale ako profesionálne ľudia. Jak vidíte, máme 5 minút, lebo som tamto skakala. Ale teraz to ideme... Teraz to ideme skakať profesionálnejšie. Od jednotky až po... neviem koľko. Toto by dal aj normálny človek. Akože bez tejto hry. Toto neviem. Toto je jak plot v Brookhaven. Akože jak idete na to zahradu, no tak ten plot poznáte. Ten, kto hraje Brookhaven. Už dlho tu nebol. Na tomto kanáli. Kamo rýchlo. Ja idem zle. Hop. Čo bola ľudia? Do prčíc. Kde som bola? Tu som bola. Hop. Ľudia náročná práca. Tie zvuky v pozadí nepočúvajte. Ja som sa skoro zabila. Tak už som sa zabila. Zase idem zle. Do prčic. Lebo viete čo, ľudia. Moje neobľúbené. Ty kokos. OK, Prečo furt dopadám na to žlté do prčíc? Skoro. No skoro furt. Ja som sa raz tak buchala do hlavy, keď som to hrala pred chvíľou. Ja som sa tak buchala to sivé do hlavy. Počkajte. OK. Už 300. Do prčic. Konečne. Hop. Ty. No však ja som vám hovorila, že ja sa buchnem do hlavy. Môžete sa kúknúť na môj skin. OK. Už ste sa dosť pozerali. Hop. Do prčic. Kam počujem tam. Keď moja stage je na tamtej strane. Chcete ďalší diel na kreslenie? Keď hej, no tak napíšte do komentáru. Prečo som tam šla? Ako... OK, nechápam. Ty kokos. Tesnota bola.
Jak ste to videli úplne na kraji. Dávaj, skoč to. OK. Prečo toto úzké? Ja mám najradšej to sivé. Ešte... Doprčic. Tak teraz budem mŕtva. Skoro som bola mŕtva. Ne, ja sa radšej posuniem tam. No, mala som si tam posunúť. OK, takže jak vidíte, natočila som na OK, máme tu... Však poznáte. Určite poznáte z videí. Poviem. Dobre, ľudia. Takže teraz sa dostaneme. OK. OK, chcete čo vám povedať, diváci? Dobre, tu Lenka prebieha kanál. Hi. Dobre, tak Lenka vás pozdravila. Čo? Dobre. Ja. Čo? Čo by ste mali dať ľudia? To vám povie Lenka. Určite musíte dať like a odber. OK, tak dajte like a odber. OK. Ľudia, tak bye. OK, ľudia. Dobre, máte dať ten like a odber. Určite sa nám bude hodiť ďalší odberik. Foxys, určite. No, mohla by som si vás premenovať na Doggies. Takže budete Doggies. Teda. Teraz si zvykajte na nové meno Doggies. OK. Ja som nechcela skočiť. Ja ani teraz neviem, kde som byla. Tu som bola. OK. Dopadne. Ne. B. Počkajte. Dobre ľudia, takže toto bola prvá časť tohoto videa. Určite vyjde aj druhá. O chvíľu vyjde druhá. Dobre. A tak bye.